hlúposť je zaujímavá vec. Túto domácu úlohu som sa už fakt snažil urobiť ľahkú a vy to dokážete aj tak pokaziť. To sú klenoty, Matias. Budapeštiansky parlament v Berlíne? Tam sa ani nič nemusíš bifliť. Kebyže len rozmýšľaš, tak by ti to mohlo dôjsť. Attila, tiež dobrý. Keď je v Rimavskej Sobote sobota, tak asi v Dunajskej Strede nebude streda. Toto ani nebudem komentovať. Dromedár je že vraj trojhrbá ťava. Lenka. Keď mi nájdeš fotku trojhrbej ťavy, tak ti dám na vysvedčenie jednotku. Marianská priekopa v Tokiu. Je tiež dobré. Však, Laura, na záver tu je klenot klenotom, že Níl ústí v Severnom ľadovom oceáne. Vám piatim dávam ešte jednu šancu. Do zajtra vypracujete domácu úlohu, kde všetky nezmysly opravíte. Kto vlastne vymyslel domácej úlohy? Už mám toho dosť. Vôbec sa mi to nechce oznova robiť. Čo je vlastne ten dromedár? Ja sa na tom vôbec nechcel pracovať. Proste som tam napísala, čo mi prvé napadlo a on to povie pred celou triedou. Však to a ešte na mne sa začali smiať. To som videla. Fakt nezmysel. Ja som sa to úplne vykašľal, radšej som hral Brawl Stars, to ma viac baví. No jasne, čo iné môže zaujímať? A ešte ak sa na nás díva, aký nás to úplne zabiť. No ja keď niečem, ale to aj sa bojím. No. Snáď nám sa to zajtra nedá byť. Podľa mňa dá. Ale mne sa nebude snívať. Tak čau. Čaute. Zajtra sa uvidíme. A pozajtra snáď. Ona má také pekné šaty. Ahoj, máš tu domácu? No, nie. Matias, a ty len vy to máte? No, ja som už stratil. Ešte tak, ani ja. Sadnúť. Takže poďme. Domáce úlohy. Kto si ich mal spraviť? No, viete, pán učiteľ, ja som si ju spravila, ale máme doma mačku. Viete, pán učiteľ, ja som ráno nestíhal, no nestihol som autobus, ale ja som ju mal. Mal som. Že ráno? Vy ste mal autobus?
ja som ju mala, ale ráno veľmi fúkal vietor. To je jedno, pôjdem bez tej domácej. Priznávam sa, včera som ju zabudla, ale dneska ráno som ju stihla. Lenže... Domáca úloha z geografie. Hotovo. No ja som bol u Tomáša, a sme si robili úlohu, no neviem, kde je. Si teraz začať vysielať. Ja sa neviem sústrediť. Už viem, kam môžem ísť. Bol som niekedy na povane. No nie, nebol som. Ja to už mám hotové. No, to ja. Kde to je? No, daj si. No čo? Ešte budeme robiť? Zároveň si bral sa. Dobre. Dobre, tak poďme to budeme. To už je toľko jedín. Ja už budem musieť ísť domov. Ale už. No dobre, vy piati poďte pred tabulu. Decka, však ja nehryziem. Pointa je, že učiteľ je na tvojej strane.